Takže ja by som vám rada porozprávala niečo o mojej tvorbe, koncepte, z ktorého vychádzam pri malbe a vlastne aj celkovej tvorbe. Keď som si pripravila túto prezentáciu, ja som si uvedomila, že vlastne tu sa stretávajú dva svety, a to je ten autorov a ten divácky. Ten autorov ako ten môj, že ja viem, čo tvorím, viem, čo sa deje vlastne v pozadí tých malieb, a vlastne ten druhý je ten váš, ten divácky, ktorý vidí len to výsledné dielo a len tak sa pýta, že čo to má byť. A vlastne tým som si aj uvedomila, že málo kedy vie divák, že naozaj čo sa deje pri tej malbe a čo naozaj na tom obraze je. Vlastne pre diváka môžu byť moje práce len portréty nejakých ľudí, ktorých už ďalej nemá chuť riešiť. No pre mňa ako autorku sú to osoby, ktoré stretávam len ja vo svojich predstavách, viem o nich len ja a oni o mne. Sú to akési rozhovory, o takých tajnostiach, s ktorými každý z nás žije. Vlastne vo svojej tvorbe sa snažím dorozprávať príbehy, ktoré sa stali, nestali alebo sa už nikdy nestanú. Ide tu o akési dopovedanie situácie a o osobné vysporiadanie sa s tou situáciou. Je to zobrazovanie, ktoré sa prelína medzi realitou a snovým priestorom, ktorý je súčasťou reality. Vlastne toto sú dva portréty, ktorých som nazval Hrdinovia, kde som bola zamilovaná do tej ultramarinovej modrej farby a nielen tej farby. Tieto obrazy patria tiež ešte do tej série tých ultramarincov a vlastne niektoré veci môžem povedať, že nie sú také, ako sa nám javia a práve tu niekde vznikajú tie moje obrazy, že na hranici reality a sna sú plné emócií a citov pre mňa, prenikajúcich na povrch. Niektoré z mojich prác boli doplňané aj útržkami, ako môžete vidieť prevráteným písmom v pozadí a použila som to preto, je to akási výpoveď citov moja osobná, tým pádom by mala byť druhorada pre toho diváka. Toto sú rýchle kresby pod názvom Storytellers, hovoria o stretávaní rôznych náhodných ľudí, určite to poznáte. Týmto ľuďom som povedala svoj príbeh, na ktorý sa viaže istá spomienka, s ktorou sa nedokážem vyrovnať. Sú to osoby, ktoré som stretla na cudzích miestach v istý moment a podelila som sa s nimi o ne, vlastne o ten príbeh. Tie skice sú tvorené rýchlou tušovou kresbou v rovnaký časový interval na znak nositeľa krátkeho momentu, ktorých ľudí pravdepodobne asi už nikdy nestretnem. No, toto bola inštalácia tento rok v tej galérii v Bratislave, kde som vlastne bola finalistka ceny za kresbu a tu môžete vidieť, ako to vyzerá, keď si zabudnem vodováhu a tá inštalácia je takáto. A k tomu ďalšiemu obrazu sa ešte dostanem. Môžete vidieť, že nedokážem sa vzdať človeka, z ktorého verím a verím v jeho tú individualitu, jedinečnosť a rôzne schopnosti a rozmanitosť, ktorú má. Snažím sa uvedomiť si jedinečné situácie a taktiež ich výnimočnosť, ktorá sa už nikdy nemusí zopakovať. Ten predchádzajúci a tento slajd vlastne sú zo série Posadnutosť. Sú to také čerstvejšie práce, ktoré vznikajú na surovom plátne, takou svížnou kresbou v kombinácii s akrylom, tušom a sprejom. Sú to takí možno ochrancovia nejakej tretej osoby. Vlastne Freud tvrdil, som sa dočítala, že človek dospieva, teda dieťa dospieva v 3. roku svojho života. A ja som si uvedomila, že každý z nás, keď budeme starší, chceme vrátiť ten čas späť, pretože máme isté spomienky a že to detstvo je to najkrajšie, čo máme. A vlastne pri týchto dvoch prácach som sa tak odvolávala na Freuda. Toto je aj taká staršia práca, kde použijem vám ešte tú typografiu. Ale že nie je to možno také pravdivé, čo hovorí ten Freud, lebo to dieťa je v každom z nás asi možno do konca života. Vo svojej tvorbe pracujem s oddeľovaním realít a prevteľovaním sa súčasnou silnou emočnou hodnotou alebo premenou. Spôsobuje to vznik značne sporného diela, sporné najmä pre oko diváka,
pretože nezaznamenáva celý ten proces, čo sa vlastne deje pri tej malbe. A vidí len výsledok a konečný moment vlastne toho procesu. Môžem tvrdiť, že malbou sa stal môj súkromný život verejným, že malby rozprávajú to, čo ja nedokážem povedať. Teraz je taký protiklad, pretože ja hovorím o tých malbách, lebo oni nedokážu teraz vám to povedať, to, čo ja hovorím. Tu sa dostávam k malým formátom, na ktorých som začala pracovať začiatkom tohto roka. A som si tak uvedomila, že čím je menší formát, tým ho rýchlejšie namalujem. Čo je celkom pre mňa. To robím rada, keď je to rýchlo a mám toho viacej. Ale tým pádom ten malý formát nesie väčší emočný zážitok, ako sa práve cítim. Toto sa volajú priatelia a pri priateľstve vyzerajú vlastne rovnako, ale tí ľudia vo vnútri nie sú rovnakí. Vlastne toto už je posledný slajd možno. Toto bolo fotené pre jeden časopis, kde sa ma pýtali, že či chodím rada na nejaké miesta, či ich mám obľúbené. Ja som povedala, že mám, ale každé miesto sa viaže na nejakú osobu alebo na nejakú príležitosť a treba výnimočnosť nejakej chvíle, aby som sa tam vrátila. Ja som si uvedomila, že tak isto je to aj s malbou, pretože malba ma posúva ďalej a naozaj musí mať výnimočný moment, aby som ten štetec chytila a niečo namalovala. Čiže asi je dôležité, aby sme to robili radi, aby nás to posúvalo ďalej a aby sme sa z toho tešili. Ďakujem vám.